Aký vzťah máte k tancu? Žiaden. A trebárs na oslavách, na diskotékach? Ja na také veci nemám čas, ja som väčšinou v práci. Ale možno keby som bol niekde, tak... A keď počujete nejakú dobrú hudbu, nejakú vašu pesničku obľúbenú, tak aj s ní zatancujete? Nie. Ani v sprche? Nie. A zo základnej školy boli voľakedy povinné také tančeky, venčeky. Tam ste chodili na taký kurz? My sme také asi nič ani nemali. Možno, že boli nejaké krúžky, ale ja som tam nechodil. Ja som väčšinou športoval. Dobre. Aký máte vzťah k tancu? Dobrý. Že rád tancujete? Áno. A ovládate aj spoločenské tance? Pravda. Aký máte tak najradšej? Na čo si tak najradšej zatancujete? Čo príde. Čiže rád chodíte aj na zábavy, diskotéky a tak ďalej? Áno. Hlavne, ak boli ešte niekedy akože dedinské, to bolo najlepšie. A teraz si to, teraz navštevujete takéto teda zábavy, alebo... Keď je. A ako sa o nich dozvedáte, že kde sú? Dajú mi vedieť. A čo sa týka partneriek, veľa vystriedate počas tanca? Lebo však málo je vás, ktorí radi tancujete. Áno. Není problém. A čo sa týka tých spoločenských tancov, ako dieťa ste navštevovali taký ten venček a... Áno. A vtedy vznikla tá láska k tancu? Neviem. A teraz sledujete nejaké tanečné, treba z relácie alebo niečo podobné? Niekedy. Niekedy, áno. A keď počujete doma takú dobrú pesničku, tiež si zatancujete sám? Nie, to nie. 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 Aj ste niekedy súťažne tancovali? Nie. Nie. Ani potom venčeku vás? Nie. Nie. Aký máte vzťah k tancu? Netancujem. Vôbec. Ja mám teraz problémy s plúcami, ale netancujem už. Ako mladí na škole si absolvovali taký ten venček? No to áno, jasne. A rád sa pozrete na trebárs nejaké tance v televízii alebo keď niekde vystupujú nejakí tanečníci? Tak sledujem to, ten Let's Dance, čo je teraz, ale moc ma to ako moc neťahá tomu. A trebárs partnerku alebo deti? No tak ako partnerku by to ťahalo, lenže ja už nevládzem. To je tá vec. Aj by ste si spomenuli na nejaký tanec zo školy, ktorý ste tancovali? No už ťažko. Ťažko. A teraz, keď sú nejaké dedinské zábavy alebo svadba, tak sa nepridáte? Nie, vôbec. Lebo ja nechodím na to. A keď počujete doma nejakú dobrú hudbu, nejakú dobrú pesničku, ktorá sa vám páči, ani vtedy? Ani vtedy. Tancu, dakedy dávno som tancoval shuffle dance, ale stalo sa mi zranenie s kolenom, mi tam praskla kostička a už ďalej som nemohol tancovať. A čo je to za druh tanca? No, tam máte hip-hop, také rôzne, proste tam máte rôzne pohyby, napríklad s hip-hopom, alebo vlastný štýl proste tanca. A také, čo sa týka spoločenských tancov, to ste absolvovali trebárs taký ten venček na základnej škole? No práve, že my sme mali mať venček, lenže prišla korona a zrušilo sa to všetko. Mm-hmm. Takže nemali sme možnosť. Mm-hmm. A podľa vás, teraz keby sa niekde vypísal nejaký tanečný kurz, išli by ste na spoločenské tance? Tak pravda, išiel by som, lebo tak treba sa to naučiť. Aby, čo ja, napríklad na svadbe alebo na nejakom väčšom zišlosti alebo proste na nejakej väčšej akcii, tak hej, treba to, ten tanec. A je podľa vás pre ženy atraktívne, keď chlap vie tancovať? Ja si myslím, že hej, lebo viac ju to tak zabaví a nenudí sa na tej danej nejakej akcii, tak hej, podľa mňa to je dôležité. No, pre ženy. Keby vám to išlo, tak by ste taký, že by ste išli aj súťažne tancovať? No, tak kebyže mi to ide veľmi dobre, tak áno, išiel by som, ale keďže nemôžem tancovať už, lebo mám problémy s kolenom, tak už nie, no. A keď počujete nejakú dobrú pesničku doma, tak si aj sám zatancujete? No, hej, zatancujem si sám, hej, to pravda. Chodím aj každý rok na street dance party, tam tiež sa dosť veľa tancuje. A tak hej, zatancujem si, ale už to nemôžem tak preháňať ako kedysi, no. A je podľa vás teraz dosť príležitostí na to, aby ste zatancovali, trebárs aj s dievčatami? A tak isto, že hej, všade sa nájdú hociaké možnosti, že kde si zatancovať. A kde sa tak najčastejšie chodíte tanečne zabávať?
No, zvykneme do Bratislavy, do veľkej tam obrovskej haly, tam zväčšinou robia koncerty, tak tam, v obrovskej tej hale, tak tam zvykneme chodiť, kedy ako, kedy je čas a kedy nie. A tu niekde na okolí viete o ničom, že kde sa chodí, tak, že si idete zatancovať, že sa tak zabavíte? No, v Lučenci tam bývam, tam máme jeden taký klub pre takých no, trošku starších, ale tak chodia tam aj mladší, tam sa tam zvyknú tancovať, hej. A priamo tu treba v Žarnovici alebo v tomto okrese? To neviem. Aký máte vzťah k tancu? Joj, teraz už žiadny, ale rada som chodila, bývali také čaje o 5:00, to všetko vykapalo, ale bolo to fajn. A teraz, keď sú také zábavy aj pre seniorov, a tak, kde si spoločnosti ľudí, ktorých poznáte a hrá dobrá hudba, tak si zatancujete? Ale pravda. A čo sa týka takých spoločenských tancov, treba ešte na základnej škole býval venček, to ste absolvovali? Nie. Nie, to len podľa hudby tancujeme. A máte radšej také moderné tance alebo ľudové? Môžu byť aj moderné. Môžu. A keď vám doma hrá nejaká krásna pesnička, vaša obľúbená, tak si zatancujete? Joj, áno. Aspoň poskakujem, no. A beriete tanec ako takú hygienu, treba psychickú, že si idete... Určite. A keby ste vedeli, že je tu nejaký kurz tancov, aj treba pre seniorov, zúčastnili by ste sa? Teraz už nie. Už som na to trošku stará. Keďže teraz sa učím na venček, tak ma to baví. Je to v pohode. A budeš aj ďalej pokračovať? Asi nie. Bude mi to stačiť. A čo ťa na tom venčeku teraz tak najviac baví? Ktorý tanec? Vals. A je vás dosť chlapcov na takom venčeku? Nejaké baby zostávajú samé niekedy. Ale je to tým, že máte menej chlapcov, alebo niektorí aj nechodia? Niektoré aj nechodia. A keď počúvaš teda tú hudbu na vyslovenie na vals, valčík latinskoamerické, tak je to také, že už ťa to ťaha tancovať? Samé od seba nie, ale tak počujem tam niečo. A chcel by si treba viac hodín toho tanca predtým, ako pôjdete na venček? Nie, stačí mi to.